Čaute, takže toto video je balík zase od Sašky. Tak, to vypadá. A to je pre Lopskej. Dobre, tak. Už mám otvorený. Je to dopis. Čauka, máš tam malý bonus a LPS v drake a ešte tie veci. Koniec. Toto mi nakreslila. Pekný dopis. Vysvetlím si, čo mi dala. Ona mala sice tieto dve veci zabalené, ale ako je to natočené už druhýkrát, takže nič. Takže je to gitara na dogu. Taký je to klavír na hocikoho. Ona mi to dala, aby mi dala ešte ten mikrofón, a že aby som robila nejaký music video. Potom tohoto dráčika. Ideme tohoto a tak. Ešte tak. Ešte mi dala tohoto, ale mi sa to celkom podobá na dráčika, takže tých dvoch lopisov. Ešte túto knižku. A ešte tento prívesok. A mne ešte dala na rámok, ale ja som ho mala v škole, mám ho aj tu, ale ja ho mám v obývačke, takže sorry, že vám ho neukážem. Takže ukážem vám, čo všetko mi dala. Týchto dvoch. Tento mi asi koniec vydá. Hej, a čo mi? Ježiš, prepáčte. Ja som tu má nič. Ja pozriem toto. Tak čaute.